silné obratné auto s riadnym rámom, s dobrým jazdcom vo vnútri. A naozaj to budú zení dobré časy. Talent jazde naozaj veľmi rýchlo, veľmi резко. Váha okolo slabých 1400 kg a 250 kg. A sú tam riadne akcelerácie a pravdepodobne aj také tečia. Takže Boris z jeho pôvodne Vitanov a má tam 24 motor z Nissana Terrano. Bolo to na sérii. Bolo začiatku roka všetko vyhrával na miesto. Takže máte možnosť vidieť Cimberka na jeho zjednej strele, aktuálne chodí do toho výrazdu, tak nebude ako sa vyzvali. Idem si kúpim samozrejme ja. A tam, čo stáli chlapi, tak... Nebolo budka žiadna, tak? Kedy? Keď dneska? Ráno? Ako znamená dobrý si? Palec zlomený. Volám ti zlomí hneď, ale do piči. Palec. Volám ti zlomí palec hneď. Kvôli tej kokotine jeden na volante. Ja, veď aj to aj vieš, to aj... Keď to dobre nedržíš, kvôli ty kuli. A ten ako si rafli, tak toto jebnú celé. Nie, on vypadnú popok, on ťahal na riak a hore na skale spadnul sa do šupu. Ale kokot. Dobre, toto ti idú hustení. No dobre, práve že... Zavte malinko, byte tu pomoci tie stromy toto tam. Ale oni nechceli jasný do tých trvání. A čo ma pojavne? Teraz skúsil dvojku.
Ona tam tu? No, mal by si. Kolesa sa točí. Daj! Dobre, rozbenieš, dá sa byť. Len som nechcel cúvať, lebo som videl, že chodí. Už má cúvanie? Druhý raz chodí? Nie, jeden máme. Teraz pásku počítaj roztrhnutú. Takže 3 body je nič, vieš? Piatý. Ma navíjať. Ešte trošku do vládu. No? Kúsok ti chýbal. Tak ja viem. Teraz ide. Ešte poď. Ešte? Ešte troška, dobre. Dávaj. Zažniť. To je ako celý tiež, nie? Ten kolik sa nevíde. Troška si cúvni. Kto tu je? Jama, čo si spravil? Ešte, dobre, a teraz ich Máme súdno. Vystartujú takto, hej, vysím bez Ďalšie ničoho. auto je pripravené na štarte. Ale treba to povedať. Kategória soft. Skrátený patrol, 3 liter BMW motor Dunka a naozaj veľmi veľká výhoda, automatická prevodovka. Pravdepodobne možno aj jediné vozidlo tu na tomto podujatí s automatickou prevodovkou, kde šofér naozaj sa môže venovať plne len riadeniu, ale musí hľadať výsledky, tak uvidíme, ako sa bude Kubovi dariť na tomto podujatí, tejto časovke.